Vitajte na našom edukačnom kanáli CBD 360. CBD, alebo cannabidiol, je prírodná zložka rastliny konope s mnohými priaznivými účinkami na zdravie. V tomto videu sa dozviete, ako CBD môže zmierniť psychické napätie, podporiť lepší spánok, zlepšiť zdravie pokožky a veľa ďalších zaujímavých informácií. 8 vecí, ktoré ste o CBD nevedeli. CBD a jeho využitie na zmiernenie psychického napätia. CBD, alebo cannabidiol, je prírodná zložka rastliny konope, ktorá sa čoraz viac využíva na zmiernenie psychického napätia. Mnohé štúdie ukazujú, že CBD môže prispieť k upokojeniu mysle a zníženiu úzkostných stavov. Ak hľadáte prirodzený spôsob, ako sa cítiť pokojnejšie a vyrovnanejšie, CBD môže byť tou správnou voľbou pre vás. CBD ako prirodzená zložka rastliny konope. CBD, skratka pre cannabidiol, je jednou z hlavných zlúčenín nachádzajúcich sa v rastline konope. Na rozdiel od THC, CBD nemá psychoaktívne účinky, takže sa nemusíte obávať, že by ste sa po jeho použití cítili high. CBD sa stále viac využíva v rôznych produktoch na podporu zdravia a pohody, od olejov a tinktúr až po krémy a potraviny. CBD pre lepší spánok. Trpíte nespavosťou alebo sa často budíte počas noci? CBD, prirodzená zložka rastliny konope, môže byť riešením pre vás. Mnohé štúdie ukazujú, že CBD pomáha upokojiť myseľ a telo, čo vedie k hĺbšiemu a kvalitnejšiemu spánku. Objavte prírodnú cestu k lepšiemu spánku a prebúdzajte sa ráno svieži a odýchnutí. CBD a jeho nepsychoaktívne účinky. Vedeli ste, že CBD nemá psychoaktívne účinky ako THC? CBD, cannabidiol a THC, tetrahydrokannabinol, sú dve hlavné zlúčeniny nachádzajúce sa v rastline konope. Zatiaľ čo THC je známe svojimi psychoaktívnymi účinkami, ktoré spôsobujú stav high, CBD je úplne iné. CBD nemá žiadne psychoaktívne účinky, takže sa nemusíte obávať zmeneného stavu mysle. Namiesto toho CBD ponúka množstvo zdravotných výhod, ako je zmiernenie úzkosti, bolesti a podpory celkového zdravia. Objavte prirodzenú silu CBD bez obáv z vedľajších účinkov. CBD pre zmiernenie chronickej bolesti. Chronická bolesť môže byť vyčerpávajúca a ovplyvňovať každodenný život. CBD, cannabidiol, je prírodná zložka rastliny konope, ktorá sa čoraz viac využíva na zmiernenie bolesti. Štúdie ukazujú, že CBD môže pomôcť znížiť zápal a upokojiť nervy, čím prináša úľavu od chronickej bolesti bez vedľajších účinkov spojených s tradičnými liekmi. CBD pre zdravie pokožky. Vedeli ste, že CBD môže zlepšiť zdravie vašej pokožky? CBD, cannabidiol, je nielen úžasný pre vnútornú pohodu, ale môže tiež priniesť veľké výhody pre vašu pokožku. Pomáha zmierňovať zápal, upokojuje podráždenie a podporuje regeneráciu buniek. CBD je skvelý pomocník pri problémoch ako akné, ekzémy alebo suchá pokožka. CBD a epileptické záchvaty. CBD, alebo cannabidiol, sa ukázal ako účinný pri znižovaní frekvencie a intenzity epileptických záchvatov. Výskumy a skúsenosti mnohých pacientov dokazujú, že pravidelné užívanie CBD môže priniesť úľavu a zlepšiť kvalitu života. CBD pre zmiernenie príznakov depresie. CBD, alebo cannabidiol, má potenciál pomôcť ľuďom trpiacim depresiou. Výskumy naznačujú, že CBD môže pozitívne ovplyvniť náladu a znížiť úzkosť, čo prispieva k zmierneniu príznakov depresie. Výhody CBD pri depresii. Podporuje zlepšenie nálady. Znižuje úzkosť a stres. Podporuje celkovú duševnú pohodu. Pre viac takýchto informácií nás sledujte na našej webovej stránke CBD 360.sk alebo na našich sociálnych sieťach.